Nebepujem papulka, veľká streamerka na Monika a Lubko zastupce, Jakub leží v posteli. Katarína len sleduje a nelajkuje, Janko náš zabavač do Barbie na Fabii premáva. A teraz všetci lajkovať stream, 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 všetci lajkovať stream, a teraz všetci lajkovať stream, a teraz všetci lajkovať stream, a teraz všetci lajkovať stream. Lajkovať stream, a teraz všetci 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 lajkovať stream. Lajkovať stream, a teraz všetci lajkovať stream, a teraz všetci lajkovať stream.